Čaute ľudia, a ja sa vítam u môjho ďalšieho videa a dneska tu máme ďalšie video z hry CDT a dneska si ideme rozhodovať nový Volkswagen update, takže ideme si ho povedať. Takže do CDT nám tu pridali nový Volkswagen Beetle Cabrio a Volkswagen Beetle klasický. Takže poďme si ukázať, jak tieto auto. Tuto máte tabulku, jak získať tieto pekné auta. Takže musíte splniť 20 kol na rally race, musíte mať na speedtrapách dokopy 1500 mil, musíte nájsť 50 mil s Volkswagenom napríklad. To môže byť hociaký, ktorý máte v garáži. Keď nemáte, tak toto máte také tlačítko, že test drive a tam s týmto môžete robiť tento rally race a nájsť týchto 50 mil a tak ďalej a tak ďalej. Musíte doniesť zákazníkom vašeho obchodu 6 aut. Akože keď máte radi Volkswagen, alebo keď máte v reálnom živote Volkswagen, tak toto vám akože odporúčam získať. V budúcnosti to bude určite drahé. Fakt veľmi to bude drahé v budúcnosti. Tak a mne sa akože toto auto z môjho hľadiska veľmi páči ináč. Lebo ja zbieram takéto nové auta, čo sú v týchto updatoch. Tuto máte pri rally race tieto časy. Si teraz hovoríte, čo sú to, že časy? Čo ich má splniť? Áno. Musíte ich splniť, tuto čuknite na Gold Cup a tuto môžete získať tieto auta úplne zadarmo len. Pozeral som komentáre a väčšina z vás by chcela so mnou natáčať videa, ale to musíte mať jednu podmienku. Musíte mať 5 miliónov, jo? Aby ste mohli so mnou natáčať videá, jo? A musíte mať Discord. Takže keď nemáte Discord, choďte si ho okamžite urobiť. A musíte mať v hre 5 miliónov, môžete používať aj kódy, mne to akože nevadí. Kódy môžete na Google niekde nájsť, alebo nejako tak. Takže keď budete mať 5 miliónov a keď si urobíte Discord, môžete natáčať so mňou video. Môžete si napísať, ja sa volám na Discordu Heňo je gamer, kde si môžete napísať. No dobre, toto bolo všetko z tohto videa. Keď bude zase nejaký nový update, natočím o 2 dní. Lebo som trošku meškal s týmto updateom 2 dní. Takže sa majte, tak čau, čaute!